Čaute, nejaké nové video s Nick Houseom. Dneska si pozrieme moje Pokémony. Hej, Pokémony, takže začíname na to. Takže ako mám trošku rozbité. Ježiši. Ako prvé tu máme Gothina, je to pekná karta úplne. Potom tu máme túto, tú istú, Vivin, dobrý však. Takže áno. A táto sa volá Gothira. Potom je tu Morelul, nemám žiadny Vivin. Potom mám tu celý Vivin, je to Gastly, Haunter a Gengar. Takže máme tu Inkay, Malamar a Dusclops. Teraz tu máme Quaxly, Marshop, Redice, Inteleon, Golduck, a ja mám inak Vivin, Sajdaka, Finizer, Popplio, Brion, Frostrotom, tých tu mám strašne veľa, Totodile, Krably, Lapras, Alolan Sandshell, asi, Leon Sansa, Delibird, čítajte si. Už to fakt nudí. Takže teraz, keby ste videli, čo tu mám, poviem vám, že tu mám iba VMAXu. Dobre? Iba VMAXu. Poďme na to. Takže, dúfam, že ste si prečítali. Takže ideme ďalej. Ako tu som sa nešmol. Aha. Nešmol. Vidíte ten ohník tam. Čakaj, teraz budete vidieť lepšie. Takto. Takže poďme na to. Ideme tu trošku posvietenie. A sorry, že som božci, som chorý úplne. Takže poďme na to. Takže mám Vivin. Dobre, aj tento má takú kostičku, keď to tam vidíte. Trochu musím končiť. Takže teraz ich vám iba poukazujem. Bo máme ešte 2 albumy. A už točíme 4,55. To je tulák, akože
Taký so cute. Nie, musím rýchlo, chápete. Spike! Dobre, poďme. Čo keby som vás rovno prekvapí. A co to nie? Takže to je môj. Začneme. Jo. Tak, ideme. Počkaj, rovno si zoberiem celý album. Aj. Takže, naučím vás jednu fintu. Vidíte tie čerky, že idú takto, a nie takto. Keď idú takto, je to real, keď idú takto, je to fake. Takže dúfam, že to nie je fake. Nehovorím zle. Dobre, ešte to môžeme takto dať. Dobre, dúfam, že to stačí takto. Sme si zabudli tú VMAXu. To sa jak vyberá. Takže ako prvé by som povedal, že všetko to je real. Všetko. Tuto asi nemyslíte, že je real. Takže vám ju rovno ukážem. Že je to fake. Ale real. Čaute. Čaute. Čakaj, ideme dávať preč z obala. Že ma vidíte. Oh my god. Takže ideme na to. 3. Juj. 3, 2, 1. Takže